Naša štátna opera vznikala v regióne, ktorý nebol kultúrnym centrom celého Slovenska. Ale od začiatku to bolo formované aj tak, že hrali sa slovenské diela, hrala sa súčasná tvorba, hralo sa viacero žánrov, hrala sa opereta, samostatné balety. Naším poslaním je odovzdávať to posolstvo umenia, opery, operety a proste hudobného žánru ako takého. Keď hovoríme o konkrétnom štátnej opere, odovzdávať to posolstvo ďalej k divákom. Takže pre nás je smerodatné to, aby sme v hľadisku mali divákov, aby sme mali pre koho hrať. Tak toto Lady Macbeth, Hudson Volkova sú solistky a pani výtvarnička chce, aby toto boli predný diel. Zadný diel zo zamatu a plášik bude modrý, všetko to bude šikmo strihané, bude to prestrihnuté a nariasené. Ja robím divadlo spôsobom alebo tak, ako ho cítim. A samozrejme, nevytváram to predstavenie iba ja ako režisér, pretože do toho vstupuje ešte aj výtvarník scény, výtvarník kostýmov a vzniká vlastne ten vizuál inscenácie, ktorý, povedzme, má aj tie prvky nadčasové. Každá inscenácia je prototyp, je neopakovateľným originálom. Taká scéna sa nikde predtým ani potom zrejme nebude vyrábať. A s tým súvisia aj tie realizačné problémy, alebo teda postupy. Je dobre vedieť a mať isté skúsenosti pri narábaní s materiálmi, pri narábaní s farbami, pri narábaní potom neskôr so svetlom, pri svietení a tak ďalej. Steny, čo sa vlastne robia vedľa, sú táto je červená, tieto dve sú čierne, za ňou je tiež ďalšia čierna, vlastne ako vidíme aj na týchto a s tými pásikmi. Tá realizácia je rád viac či menej malých či väčších kompromisov, ako vždycky niečo tam je iné, ako v skutočnosti mohlo byť. Pre mňa je herec alebo spevák vlastne partner. Ja mám rád práve toto partnerstvo na javisku a tým pádom aj pri práci, pri vlastne vzniku tej postavy, pri tej debate, pri tej analýze tej postavy. Keď sa povie opera, tak dá sa povedať, že asi väčšine ľudí sa vybaví meno Verdiho. A nie je to asi náhoda. Verdi naozaj patrí k základu repertoáru operných divadiel. Jeho diela sa hrávajú po celom svete. Dá sa povedať, že tie jeho diela sú zároveň nadčasové, majú väčšinou veľmi dobré libretá, spracovajú témy, ktoré sa nás týkajú dodnes. Môžeme ho vytvoriť niekde, buď tu, v bočnom šve, alebo tu bude nejaká výpustka.
aj na ten prízrak, že ju môžeme trošku ešte načesať. Diese Perücke sieht sehr natürlich aus. Super! U toho orchestra som mal teda tú možnosť a to šťastie zažiť ten prerod toho orchestra z pôvodného, to bolo, znamená, keď som tu bol prvý raz, to bolo v 1999-2000, kedy ten orchester ešte mal to svoje staré pôsobenie s tými hráčmi, ktorí tu zakladali ešte operu a tak ďalej. A keď som nastúpil druhýkrát v roku 2005, tak som zažil už príchod nových, mladých, už pomaly absolventov Akadémie umení, konzervatória. A čo ma teda najviac to teší, že tých, ktorých sme prijali, námatkové spomeniem, koncertný majster, zástupca koncertného majstra, koncertné vo violončelách, viola, prichádzajú ľudia, ktorí už tomu dávajú svoju vlastnú tvár, lebo už to vzdelanie, ktoré oni majú a to cítenie hudobné sa už prejavuje veľmi výrazne aj pri samotnom naštudovaní jednotlivých operných diel. Verdi cítil podľa mňa, on ako správny dramatik, toho Shakespearea po svojom. To znamená, že on sa snažil urobiť nie Shakespearea, ale snažil sa podľa mňa spraviť Verdiho s tým, že dal do toho Shakespearea. A myslím, že toto sa mu vydarilo, lebo to dielo skutočne obsahuje v sebe čosi, čo dovtedy neexistovalo. Nazvané Batman Tandy, alebo Rondežan, Anler. Je to už pár rokov, čo som na tomto mieste cvičieval, 17 rokov. A poviem pravdu, že mám z toho velikánsku radosť, že existuje aj táto baletná sála a že existuje ešte aj toto divadlo, ktorého som bol zakladateľ. Nezabudnem do dneska na operu Eva, ktorá ako prvá premiéra bola inscenovaná tu na tomto javisku. A samozrejme má vec, že balet bol súčasťou tej opery. Skromnejšie to bolo, všetko bolo veľce skromné, no ako keď sa niečo začína. Bývali sme aj v Imke, čo bolo veľmi blízko oproti. Každý sme tam mali svoju izbičku, takže sme mali blízko to. Ale bolo to také rodinné. Viete, ja musím povedať, že ani nejako intrigy, ktoré sa nepestovali, no proste sme boli radi, že niečo nové, že sa tu rodí. Tu bol akurát balkón v tomto rohu, si pamätám, a ja som ti tu, ty si bola na balkóne a ja som ti pod balkónom vtedy serenádu spieval. Áno. No takže tak sme sa stretli na javisku vtedy. Bolo toho strašne veľa. Rusálku si robila, kňažnú si robila v Rusálke. Áno. Ty si bola ako po tej ľudskej stránke taká prístupná. Proste bola si dáma na javisku, ale v súkromí si bola veľmi taký otvorený, milý, úprimný človek. No, tak. Dúfam, že mi to zostalo. Ale áno. My sme
si fandili jeden druhému. Napríklad aj už spomínaná pani Rohova, teda mne tiež povedala nejaké svoje dojmy. A nik sa neurážal. Bolo to nesmierne krásne, tá atmosféra. Viete, tí ľudia nadšení, každý chcel ukázať, že čo vie. Každý chcel zapustiť tie korene toho divadla čo najhlbšie, aby to divadlo vydržalo dlhšie. A ja si myslím, že sa nám to podarilo. Myslím si, že v histórii sa podarilo viacero takých, by som povedala, husárskych kúskov. Uviedli sa mnohé, mnohé slovenské premiéry. Práve v našom divadle odzneli niektoré diela prvýkrát vôbec v histórii na Slovensku. Odohralo sa tu veľa svetových premiér, to znamená, viacerí naši autori vytvorili dielo, ktoré sa premiérovalo u nás. A potom to boli diela, ktoré mali nejaký zvláštny osud a štátna opera nejakým spôsobom prispela k tomu, aby sa toto dielo popularizovalo, aby sa uvádzalo, vdýchla mu nejakú novú tvár. A myslím si, že v histórii nášho divadla je takýmto dielom aj tak symbolicky naša národná opera Krútňava. Na to, že je to opera 20. storočia, je to Eugen Suchoň a pre bežného diváka možno tá hudba nie je až taká páčivá, ľúbivá. Jednoducho nie je to dielo na prvé počutie, tak musím povedať, že má aj veľmi dobrý divácky ohlas. V tom je to, že niekedy aj v umení musí človek možno trošku riskovať a nevsadiť iba na istú strunu, ktorá prináša istý úspech, keď to môžem tak nazvať, že zaradí sa do hracieho plánu alebo do dramaturgie divadla titul, ktorý je všeobecne obľúbený, všeobecne známy. A je to viac menej taká istota, že tí diváci na to prídu, že to bude úspešné predstavenie. Samozrejme, je potrebné nájsť správnu mieru medzi takýmito dielami, ktoré idú na istotu, a medzi dielami, ktoré možno sú divácky nie až tak obľúbené alebo nie až tak divácky známe. A pritom to môže byť veľmi kvalitné dielo, ktoré má niečo do seba, má čo povedať tomu divákovi.
Slovensku javisko je o symbióze prác všetkých ľudí, ktorí tam účinkujú, alebo ktorí pracujú v zákulisí, ktorých nevidno, ktorí sú nemenej dôležití a bez ktorých by to nefungovalo. Čiže každý jeden človek, ktorý po otvorení opony nejakým spôsobom participuje na predstavení, je dôležitý a bez jeho zástoja predstavenie by sa uskutočniť nemohlo. Ukážte mi finálovku, celú tú akciu prejdite, špalier, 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 špalier. Zoltán môže ísť tým pádom. Špalier. Pre mňa opera je taká obrovská syntéza všetkého. Hudby, spevu, výrazu scenického, to znamená scenografie, kostýmov a samozrejme aj toho herectva. Tam je vždy zaujímavé, s akým ansamblom sa stretnete, s akými spevákmi a nakoľko ten herecký talent u tých spevákov je silný alebo výrazný. Nie je to dnes o tom, že dobre spievam a idem na javisko. Už to dávno nie je tak. A ja som veľmi rád, že sa nám celkom darí získavať pre našu spoluprácu ľudí, ktorí takéto niečo majú v sebe a hlavne majú chtiť na sebe pracovať týmto spôsobom, lebo jedna vec je chcieť, a druhá vec to mať. Myslím si, že tak zhruba od toho roku 1980 tá Banskobystrická opera už si to svoje miesto v slovenskom kontexte našla. Jednak by som povedal svojou dramaturgickou orientáciou, že Banská Bystrica vždy sa pokúšala rozšíriť ten dramaturgický obzor slovenských operných divadiel o nie len o kuriozity, ale aj o diela, ktoré povedzme z nejakých dôvodov sa na iných javiskách neobjavili a nesporne na to slovenské javisko patria. To je jedna stránka veci. Druhá stránka veci, že vychovala kopec zaujímavých ľudí, ktorí sa potom uplatnili niekde inde na väčších javiskách. Nebudem spomínať všetky, aby som niekoho nezabudol, poviem jedno meno. Edita Gruberová, ktorá tu nebola pol sezóny, ale celé dve sezóny a urobila tu dokonca aj svoje profilové úlohy, alebo úlohy, s ktorými chodila po svete, ako Gildu alebo Violetu v Traviate. To bolo obdobie železnej opony a ešte by som povedal, končili práve tie najťažšie roky tzv. Normalizácie koncom 70. rokov a cítil som, ako je naša opera v určitej izolácii. A jedna z možností, ako sa prepojiť na to, ten svetový trend, bolo poriadať tieto festivaly. No a keď som zistil, že Činohra hrá na Zvolenskom zámku, lebo som vtedy pracoval v Bystrici a Činohra a vo Zvolenia opera v Banskej Bystrici tvorili jedno divadlo, tak som povedal, okamžite treba ísť operou von. Budeme mať taký festival, som vždycky povedal, čo bolo samozrejme značne prehnané, ale skôr to malo symbolizovať, o čom ide takú malú slovenskú Veronu spraviť. No a myslím sa, že napriek tým peripetiam, ktorými ten festival prešiel, že sa to nakoniec podarilo a vidí sa mi, že najmä v tomto poslednom 10-ročí už ten festival získava nejakú tvár. Samozrejme, že okrem toho regionálneho významu, ktoré naše divadlo má, presahujeme nielen hranice nášho regiónu, ale aj Slovenska celého, účinkujeme v zahraničí, máme čo ponúknuť, vraciame sa, opäť nás pozývajú, čiže určitá, dá sa povedať, aj nadnárodná kvalita sa nachádza v tom divadle. My sa tešíme samozrejme zahraničným hosťovaniam,
ktoré môžeme absolvovať. Možno jedno z najvýraznejších hosťovaní je v Japonsku, kde je teda možnosť pre nás aj porovnať diametrálne odlišnú mentalitu v hľadisku. Dámy, veľká pripomienka do kývania, lebo my tam kývame jak s kámoškou, tu na Ješka, či ktorá... Tu operné umenie je otvorené svetu. To znamená aj pre nás to, že my do ktorejkoľvek inscenácie, ktorá je v pôvodnom znení, môžeme odkiaľkoľvek na svete zavolať soulistu alebo nejakého umelca, ktorý sa dokáže do nej zapojiť tak, ako keby bol zo Slovenska. Ja som rád z každého nového diváka, ktorý príde a natkne sa pre naše umenie a myslím si, že ten divák, to je alfa omega celého divadla a fungovania divadla a snažíme sa k nemu správať slušne. Snažíme sa mu ponúkať nielen veci ľúbivé a jednoduchšie predajné, ale skorej aj cestou poznania, aby poznal aj niečo nové, aby sa ten divák rozvíjal. Aj za cenu teda, že si k tomu dielu ešte len musí nájsť tú cestu. Víš si, každé moje účinkovanie v Macbethovi veľmi, veľmi užívam a snažím sa aj na tej malej ploche, čo mám, niečo do toho, niečo nejako k tomu prispieť pozitívne. Cast, no, očiň vysoko. Výber solistov v Macbethovi je urobený na vysokej profesionálnej úrovni. Keď to porovnám s veľkými operami, v ktorých som pôsobil, ako napríklad Berlínska štátna opera, opera v Lyon či Grand Opera, tak musím povedať, že obsadenie solistov je kvalitatívne zrovnateľné. Očiň vysoký cast. Toto je už môj 7. Macbeth, ale každý bol iný. Pre speváka či herca je dôležité, aby neprenášal predchádzajúce inscenačné postupy. Je potrebné sa stotožniť s myšlienkovými pochodmi nového režiséra. Lady Macbeth je slávna dramatická postava. Dá sa stvárniť rôzne, nemusí to byť vždy to isté. Myslím si, že táto kvázi punková, klasická či gotická interpretácia je zaujímavá a divákom sa páči. Videl som za posledných 25 rokov určite všetky predstavenia a všetky vlastne mnohokrát, niektoré dokonca všetky reprízy. A ten dnešný zážitok je, no, nenachádzam slov. Úplne výnimočná udalosť toto, privítať na našom javisku bystrickom, ak to tak môžem povedať,
takých solistov, ktorí jednoducho spievajú po celom svete v takých svetoznámych súboroch ako aj Metropolitan Opera. I všetci do jedného boli dnes jednoducho perfektní. Rastieme, to je fajn. Čo to drží všetko pokope? Podľa mňa možno sú to tie umelecké zimomriavky u tých ľudí, ktorí aj v ťažkých dobách nezanevrú na to divadlo. Možno je to aj trochu šťastie, ale keby na to asi existoval nejaký návod, hej, tak by sme ho predávali do sveta. Myslím si, že je to v tých ľuďoch a v tej ochote riešiť tie problémy, ktoré vznikajú. Thank you.